My sa snažíme hľadať ľudí z pomáhajúcich profesí, čiže aj nejakých psychológov, sociálnych pracovníkov a podobne. A nechce sa im vždy. Nám ani nejde o tú kvantitu, že tých ľudí má byť veľa, ale naozaj o tú kvalitu, pretože oni robia s ľuďmi, nejak ich ovplyvňujú. My si potom vždy aj tak proste vyberieme takých tých fakt, že najlepších a takí už potom zostanú, pretože sa im to vracia späť. Že majú z toho aj oni benefity, aj také akože psychologické, že sa tu cítia fakt dobre, majú aj vzdelávanie, majú odborné vedenie a ten vzťah s dieťaťom nie je o tom, že iba to dieťa to cíti, že ten dospelý je tu pre mňa, ale proste tí dobrovoľníci vytvárajú vzťah k tomu dieťaťu a to tiež nie je iba tak.